S kamerou sme sa vybrali do ulic pozrieť sa na fašiangový sprievod, ktorý organizovalo mesto Nitra. Najvýznamnejšie výročné slávnosti súviseli s jednotlivými etapami tzv. Zvyklostného cyklu. Vyvrcholením jarného obdobia z tohto hľadiska sú fašiangy. Fašiangy predstavujú obdobie od 3 kráľov do Popolcovej stredy. Prosperitné úkony charakteristické pre toto obdobie mali výborne pôsobiť na očakávanú dobrú úrodu. Fašiangy boli časom priadok, zakáľačiek, svadieb, ktoré sprevádzali zábavy i fašiangové sprievody masiek. Inak tomu nebolo ani tento rok v Nitre. Maskovanie v obradoch a hrách už od najstarších čias spĺňalo magicko-rituálne a neskôr aj spoločensko-zábavné funkcie. Nositelia masiek sa usilovali s nimi stotožniť nielen vonkajšou podobou, ale aj predstieraním, že do nich vstúpil duch predstavovanej masky. Konzervatoristi, ktorí boli prezlečení za mýmou, nám to dokázali. Zo staršieho obdobia sú však na Slovensku stále známe najmä zoomorfné masky. Tie súvisia s prvkami agrárnej mágie. Aj takéto zaujímavé kostýmy sme mali možnosť vidieť v nitrianskom fašiangovom sprievode.